Takže zdravím vás, milí diváci. Zdraví vás Black Cat. Takže máme tu ďalšiu výpravu rybársku. Po nejakých 15 minút som na Jablonickej priehrade. Takže uvidíme, ako to pôjde tento víkend. A hlavne má byť teplo, takže to je fantastické, lebo už toho leta veľa nebude a treba si to užiť a skúsim nejaké druhé miesto teraz, takže hned jak budem u vody sa ozvem a ukážeme si pár vecí ako na to a všetko budem kamerovať, takže úlovky podobne všetko uvidíte, takže zatiaľ sa majte, prajem vám pekný slnečný deň piatkový, dokonca sviatkový a užite si krásny víkend pred nami. Takže ďakujem vám za vašu podporu, za zdieľania, za lajky, za všetko. Takže zatiaľ sa majte a vidíme sa u vody.